Srdečne vás pozývam na Kopanice v kroji 2024 13. a 14. júla na Košariskách. Tento rok bude nosnou témou svadba, svadobné kroje a svadobné tradície kopaničiarskeho regiónu. Na začiatok sobotného dňa sme si pre vás pripravili novinku, ktorou bude krojovaný sprievod na počesť manželov Pavla a Albertíny Štefánikovcov. Pri tejto príležitosti by som vás chcela vyzvať, aby ste na Kopanice v kroji prišli v kroji. Môžete na sprievod čakať na ceste okolo cintorína alebo pred kostolom a aby ste novomanželov Štefánikovcov pekne privítali. Po sprievode vás klasicky čaká komentovaná prehliadka, tento rok teda svadobných krojov z celého kopaničiarskeho regiónu. Chystáme si pre vás 15 svadobných dvojíc od Sobotišťa až po Lubinu. V Múzeu Milana Rastislava Štefánika vás tento rok čakajú scenické prehliadky s manželmi Štefánikovcami, rodičmi Milana Rastislava Štefánika. A takisto si budete môcť pozrieť svadobnú výstavu z pokladov z depozitára múzea. V sále obecného úradu vás čaká výstava filigránových šperkov a zapínaní na kroji. A o 16. hodine vám Michal Halabrín a pani Jela Juríčková prednesú prednášku práve o týchto zapínaniach na kroji. Špeciálnym hosťom bude šperkárka Nina Válka, ktorá tieto gombíky aj vyrába. Na ihrisku vás po skončení programu v kostole čakajú remeselné stánky, tvorivé dielne pre deti alebo veľmi výdatné občerstvenie. Po skončení programu v kostole vás tento rok na ihrisku čakajú aj špeciálne programy venované tradíciám kopaničiarskeho regiónu, čo sa týka svadby. Svoje svadobné zvyky predvedú napríklad skupiny z Vrboviec alebo uvidíte aj čepčenie podľa skupiny Beličky. Na konci sobotňajšieho programu o 19:45 vás čaká hromadné čepčenie všetkých neviest, ktoré sa zúčastnia prehliadky krojov, takže verím, že vytrváte až do konca a počkáte si na túto krásnu udalosť. No a po nej už bude nasledovať ľudová zábava s kopaničiarskou muzikou Adama Foltína. V nedeľnom programe máme pre vás pripravené slávnostné služby Božie a určite si ich nenechajte ujsť, pretože zažijete koncert ľudovej hudby folklórneho súboru Kopa, takisto babského spolku Košariska. No a ako slávnostný kazateľ vystúpi generálny biskup Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku Ivan Elko. Vstupné na Kopanice v kroji je dobrovoľné, ale ak sa vám u nás bude páčiť a budete nás chcieť podporiť, môžete si domov odniesť takýto krásny kalendár, ktorý počas Kopanic v kroji aj uvedieme do života. Takisto nás môžete podporiť zakúpením trička alebo tašky s folklórnymi motívmi z Kopaníc.